Čaute ľudia, zdravia z Jana Jednoduchý. Dneska to ďalší. Už natáčaš, tak dobre. Toto je nenadávateľná epizóda. Je za tým autíčkom, áno, tým modrým autíčkom, presne tak. Práve som netrafil, proste skvelý charakter, ja sa môžem zabiť asi. Wow! Toto musí byť proste rýchlo video, kamoško, do 15 minút to musíme nechať. Strašne rýchle video, toto musí byť je pol jedné ráno a ja musím byť úplne že úžasne prekvapený, že toto akorát natáča, a je to predsa Michu s mojím kolegom Richu. Tvoj dobrým kamarátom. Čože? On musí strč, nie. Však v pohode, nie? To bol čo? Čo? Už by som sa išiel hádať s CSGO, kamoško, kúpim si to. Samozrejme, úplne ideme proste, ideme bombím si to, nebudeme proste mazliť s nejakými posranými stillermi, proste úplne, že uje, To musí byť strašne rýchlo video, pretože... Proste ja smoknem long, počujem, ja smoknem long, ty mu dáš hlavu a ja pôjdem do Billy kúpiť rohlíky, ale medzi tým, ak budem kúpiť, tak ty mu dáš ďalšiu hlavu a vyhráme toto epické kolo. Chápeš, ty si mi proste, flashol nohy. Nevidím, kámo, nevidím, rýchlo, toto musíme rýchlo jednať, kamoško, to nemôže byť dlhé video. Nie, Ríško. Ríško! Mám mnoho nábojov, a ty čo si dostal, prosím ťa, ty máš ticho byť. Ja neviem. Počúvaj, Bratko, toto nie je dobré, kamoško, už to je 1-2, kamoško, toto keď budeme mať viac ako 15 minút, tak sa si zabijem, kamoško, už môžeme povedať... Dobre. A potom moje prvé video, kamoško, sa potom nevydalo. Jak tam prečo musíš zabiť? Prečo mi ideme na short, ale on proste, aj tak, ale on to proste flashne, ale si bude pušovať, ale absolútne nič nevidím. Ani kokos. Riško, ideš, proste ideš, áno, Riško, to úplne si to vyriešil, proste si povedal, že ideme proste rýchlo, ideme proste. My si tu nesereme so žiadnymi onými. Teda, jakže sereme, teda, nemazlíme, tak som to povedal, akože to mi iba tak vypadlo, áno, takže prosím vás, nezabíjajte ma. Ak ja si kúpem, vieš čo si kúpem Meka a pripomeniem si časy z Meku, akorát, že už nemám Neon Radar, ale už mám proste Lightbox, chápeš, že Lightbox, akože svetelný box a sú tam obidva, Riško! A prečo nám odkázať, prečo odkázať obidva, našujeme na to. Prečo proste odídeš, kamoško, ja neviem, že musíme narašovať, kamoško, tak nejde. Dobre. Tam si verme jakačko, kamoško, čo robíš, prečo by si to robil? To čo si práve že zobral? A však tam už je nejakačko, ty bík. Kamoško, to musí byť strašne pomalý, to musí byť strašne rýchlo video. Dobre, ideme, rýchlo video, aj tak už prehráme, rášnem to, proste sa toho nehábim, vieš, že jak proste... Čo to bolo? Ja som nejde, on vyšiel z toho auta proste z dverí, jak pozadníček, proste taký úplne najväčší slovenský kamión, tak a proste nevidel som absolútne ani piču. Či... Čo sa tam rávodal, kamoško, toto mi nejak s tým na Fortnite, kamoško, toto nemôžu byť nadávať, proste to musí byť rýchlo video a nemôže byť na... Ja som nenadával, nie, ja som nič nepočul, neviem, čo si hovoril, neviem. Idem na mide, idem. Poď, Braško, proste musí byť... Idem, ale ty si úplne proste, to vybavíš sa mňa, ale proste skúsim aj preto, skúsim že by sme mali peniaze, že by sme mali od nejaké peniaze, ale nebudeme peniaze, lebo tá hra to proste akože pracovať, chápeš? Ty kokos, ja mám flash smoke, flash granát, molotov, ty kokos. Čo si práve povedal? Ja som 500 granátov našiel v tej hre. Nedostanem žiadne bán, ja som žlutý dostal bán na tejto hre. Čo ty, kamoško, toto nemôže byť. Kamo má nová hypervist, kamoško, to není možné. Kamoško, som mal milión hitov, ale mu to nezarátalo ani kamoško, ja musím dať kamoško, to není možné, kamoško. Ja som fakt mal milión hitov, ale to proste, dobre, kamoško, nechám to na teba, kamoško, ty si proste teraz frajer. Ja som teraz proste úplne išiel, lebo on proste Doppler, Sexy shit. Poď, ser na to, proste musíš dať headshot. Nebudem. Tam není nič, tam iné scenário, není. Poď, dobre, ty kokos, kamoško, to... Ja som proste nálepšia, že si povedal, že na výpo. Kamoško, to musí trvať tak, máme výpo. Prečo si bral, mal výpo, kamoško, to neberiem, čo nemal výpo. Ja som nebral, iba si hovoril, že si taký bol dobrý kamarát, tak dám ešte jeden flash, hej, ja si budem ďalší proste, lebo som proste milionár. Ja viem, bude ako už neskôr proste, to zabiješ tom flashom, ja to zabiješ tým flashom, ale ja proste nevidím, lebo ty si ma proste flashil ako najväčší...
A proste mu dorazil, proste najlepší, proste 48 blokov, proste jedna kill, proste 7, že proste úplne Doma 3, proste kameč, Doma 3 skin a proste flip knife Doppler, si povieš flip knife Doppler a si poviem proste flip knife Doppler a to iba to kvôli tomu sme vyhrali, lebo proste flip knife Doppler, kúpuj si 200, nekúpuj si 200, veľmi rýchlo hrám, proste kopiem USB kilkom vpred a proste idem. Ja čekujem ten short zatiaľ, čo ty si dal jeden oný. Mike Jackson. Proste bomba. Ale Mike Jackson proste 5 Ja neverám, toto je milionár, ale mňa to nezaujímavé, bo ja mám to najlepšie rýchlo na svete. Kamoško, teraz sa môžeš mi proste posrať, kamoško. Prosím ťa, cheating scam, kamo, Boris Virgil, Virgil. Prosím. Neserem ťa, kamo, serem tvoj scam. Prosím. Ja chcem ten Glock. Nevidím, Braško, čekuj ma. Ja chcem ten Glock. Prosím, daj mi ten Glock. Prosím. Na sekundu. Prosím ťa, daj mi ten Glock. Daj mi ten Glock, prosím ťa, na sekundu. Daj mi ten Glock. Či ty reťaz. Ja som nič nepovedal, ja som nič nepovedal, nič som nepovedal, povedal som niečo, tak som nič nepovedal som nič, absolútne nič som nepovedal, neviem čo hovoríš. Pomôž mi. Veď pomáham. No to je šéf. Dobre, kamoško, to je náčko, dobre, dáme a proste toto nám to dáme na ťahne. Ďakujem, like and subscribe, please.